Chceme vám povedať, že vás veľmi potrebujeme. A možno si povieš, to čo za fráza, čo hovorí, že nás potrebujú, keď si sami žijú na osadách, keď nás nepustia do osady. Ale dnes ti hovorím ako Róm za rómsky národ, že potrebujeme vás Slovákov. Potrebujeme sami žiť, chceme byť vaši priatelia, vaši kolegovia v práci, vaši služobníci v cirkvi, vaši spolužiaci na základných, stredných a vysokých školách. Ale k tomu všetkomu potrebujeme jednu vec. Taká malá vec, ktorá prenáša vrchy. Viete, čo to je? Viera. My potrebujeme mať vieru pre vás a vy vieru pre nás. Nie je náhoda, že žijeme na Slovensku, a nie je náhoda, že v Európe je druhé miesto, kde je najviac Rómov, Slovensko po Rumunsku. A dnes ti chcem povedať také krátku výzvu, že tá viera je mnohokrát u nás, u ľudí, postavená na skúsenosti. Že častokrát naša viera potrebuje dobrú skúsenosť. Bratia a sestry, Slováci, koľkokrát sme vám ublížili, koľkokrát sme vás okradli, koľkokrát ste nás nemuseli. A toto bola zlá skúsenosť s Rómami. A keď máš zlú skúsenosť s niečím, tak sa hovorí, že dvakrát do tej istej vody nevstúpiš. Alebo sa nechceš dostať tam, kde si bol. A preto sa niekedy tak vyhýbame jeden druhému. Ale dnes sme vám prišli slúžiť. Dnes sme prišli kvôli tomu, aby ste mali dobrú skúsenosť s nami, Rómami. A ja mám vieru, že keď budeš mať dobrú skúsenosť s Rómami, že tvoja viera bude o mnoho silnejšia. Že tvoja viera sa posilní a ty si povieš, nie len zlí sú. Nahrať zlé skúsenosti s Rómami, možno touto, ktorá je dnes. A možno máš už veľa skúseností, že Boh, keď premieňa život človeka, tak to robí dokonale a úžasne. Vyznávam v mene rómskeho národa, v mene nás Rómov, že vás potrebujeme, Slováci. Že potrebujeme vašu vieru. Potrebujeme vašu službu. Lebo Boh nám zjavil a zjavuje vo svojom slove každý deň, že sme bratia a sestry. A nech toto slovo sa stane skutočnosťou v našom národe. Tu, na malom Slovensku. Malom, ale veľmi dôležitom pre Pána. Preto ťa pozývam ešte raz. Maj vieru. Ja mám vieru pre vás. Preto už 10 rokov slúžim viac Slovákom ako Rómom mnohokrát. A Pán sa dotkol mojho srdca a uzdravil ma, vyviedol ma z mojich hriechov, vyviedol ma z menej cennosti a z toho, že som sa vás bál. A možno aj ty máš strach z Rómom. A dovol Pánovi, aby to urobil. Dovol mu, aby urobil to, čo budeme teraz spievať v tejto piesni. A túto pieseň budú spievať Slovenky. A nech je to taký symbol a výkrik viery, že Slováci majú vieru pre Rómov. Kde budeme spievať, tá zem je naša, sám Boh nám ju dal. Tak podaj mi dlan a všetko staré zanechaj. Toto ti hovorí dnes Pán, si dedič Jeho kráľovstva
a v jeho kráľovstve neexistuje neprijatie, neláska, neodpustenie. Dovol, aby nás Pán dnes priviedol do svojho kráľovstva. Amen.